Dobrý deň, vyťahol som si skúškovú otázku číslo 30, ktorá sa zaoberá prostriedkami zaistenia v trestnom konaní. Je to naozaj rozsiahlá, no zároveň mimoriadne dôležitá téma, pretože sa priamo dotýka majetkových práv ľudí. Takže poďme sa podrobnejšie pozrieť na to, o čom to celé je. Otázka teda zahŕňa zaistenie naozaj širokej škály majetku. Od takých tých klasických foriem, ako sú peniaze či nehnuteľnosti, až po úplne moderné aktíva, ako napríklad počítačové údaje a virtuálne meny. Cieľom mojej odpovede bude vysvetliť, ako a za akých podmienok môže vlastne štát zasiahnuť do majetku osoby na účely trestného konania. Ešte predtým, než sa pustíme do jednotlivých inštitútov, je absolútne kľúčové uvedomiť si jedno východisko. Každé jedno zaistenie je veľmi vážnym zásahom do ústavou garantovaných práv, hlavne vlastníckeho práva. A presne preto trestný poriadok hneď v úvode, ako vidíme, stanovuje zásadu zdržanlivosti a primeranosti. Všetky tieto opatrenia musia byť nielen zákonné, ale aj naozaj absolútne nevyhnutné. Aby moja odpoveď bola čo najprehľadnejšia, pôjdem systematicky. Najprv sa zameriam na také, povedzme, nehmotné veci ako údaje a zásielky, potom prejdeme na finančné aktíva, následne na nehnuteľný a hnuteľný majetok a nakoniec si vysvetlíme také tie doplňujúce kategórie. A celé to uzavriem zhrnutím kľúčových princípov. Tak, poďme na to. Začneme teda prvou skupinou, tá sa netýka priamo majetku v tom tradičnom slova zmysle, ale skôr informácií a komunikácie. A práve tieto nástroje sú, v dnešnej digitálnej dobe pre vyšetrovanie úplne kľúčové. Uchovanie, vydanie a odňatie počítačových údajov. Čo si pod tým predstaviť? Je to vlastne nástroj, ktorý orgánom činným v trestnom konaní umožňuje zabezpečiť digitálne stopy. A môže ísť naozaj o čokoľvek, od e-mailov cez dáta uložené niekde na serveroch, až po prevádzkové údaje telekomunikačných operátorov. Cieľ je jednoduchý, zabrániť tomu, aby ich niekto vymazal alebo zmenil. A ako to teda funguje v praxi? Všetko sa začína príkazom. Ten vydáva buď prokurátor v prípravnom konaní, alebo predseda Senátu už v konaní pred súdom. Tento príkaz v podstate uloží, dajme tomu, poskytovateľovi internetu povinnosť, aby uchoval nejaké konkrétne dáta. Je tu ale dôležité časové obmedzenie, maximálne na 90 dní. Ak treba tie dáta uchovávať dlhšie, musí sa vydať nový príkaz. No a samozrejme, ako náhle dôvody pominú, príkaz sa musí okamžite zrušiť. Zákon tu kladie veľký dôraz na to, že takýto príkaz nemôže byť len nejaký formálny papier. Musí byť podrobne odôvodnený skutkovými okolnostiami. Teda musí byť úplne jasné, prečo sú presne tieto konkrétne údaje pre dané trestné konanie dôležité. Je to vlastne taká poistka proti plošnému a neopodstatnenému sledovaniu digitálnej komunikácie. Podobným, aj keď o dosť starším inštitútom, je práca so zásielkami. Tu je veľmi dôležité rozlišovať dve fázy. Tou prvou je zadržanie zásielky, o ktorom rozhoduje prokurátor. Pošta alebo kuriér mu jednoducho na základe príkazu vydá nejaký nedoručený list či balík. Ale pozor, to ešte neznamená, že ho môže aj otvoriť. Otvorenie zásielky je totiž ďalší, úplne samostatný krok a ten v prípravnom konaní vyžaduje predchádzajúci súhlas sudcu. Takže listové tajomstvo je chránené takouto dvojitou kontrolou. Dobre, posúňme sa teraz od informácií k zaisteniu finančných aktív. Hovoríme teda o peňazoch na účtoch, o cenných papieroch a o ďalších moderných formách majetku, ktoré sú bohužiaľ často využívané na pranie špinavých peňazí. Táto tabuľka to ilustruje celkom pekne. Vidíme, že pri všetkých týchto aktívach je spoločným menovateľom to, že o zaistení rozhoduje prokurátor alebo predseda Senátu. Líši sa však ten mechanizmus. Pri peniazoch na účte banka jednoducho zablokuje prostriedky. Pri zaknihovaných cenných papieroch zas centrálny depozitár pozastaví právo s nimi nakladať. Pri majetkovej účasti vo firme sa zákaz dispozície oznámi obchodnému registru, no a pri virtuálnej mene sa okrem zákazu nakladania vyžaduje aj vydanie prístupových údajov. Zastavme sa na chvíľu pri tých virtuálnych menách, lebo to je relatívne nový a dosť špecifický inštitút. Podmienkou zaistenia je dôvodné podozrenie, že nejaká kryptomena je buď nástrojom trestného činu, alebo z neho priamo pochádza. A tu je ten kľúčový bod, zákon explicitne prikazuje vydať heslá a prístupové kódy. Prečo? Lebo bez nich by to zaistenie bolo len formálne, štát by sa k tej virtuálnej mene reálne nikdy nedostal. Toto ustanovenie je vlastne jasným dôkazom, že sa legislatíva snaží reagovať na technologický vývoj. Teda na nové spôsoby, akými páchatelia páchajú trestnú činnosť a ukrývajú z nej výnosy. Schopnosť zaistiť virtuálne meny je dnes v boji proti organizovanému zločinu a kyberkriminalite absolútne nevyhnutná.
Od moderných technológií sa teraz presuňme ku klasike, k zaisteniu nehnuteľností a hnuteľných vecí. Sú to opatrenia, ktoré majú dlhú históriu, ale majú samozrejme jasne stanovené pravidlá. Čo to znamená zaistenie nehnuteľnosti? V podstate to, že vlastník s ňou nemôže voľne nakladať, nemôže ju predať, darovať ani zaťažiť hypotékou. A opäť tu platí podmienka, že musí existovať podozrenie, že tá nehnuteľnosť bola buď použitá na spáchanie trestného činu, alebo bola za peniaze z neho kúpená. A teraz to najdôležitejšie z procedurálneho hľadiska. Príkaz na zaistenie musí mať všetky náležitosti verejnej listiny, aby ho vôbec kataster nehnuteľností mohol zapísať. Týmto zápisom sa to zaistenie stáva účinným voči všetkým. Každý, kto si pozrie list vlastníctva, uvidí poznámku o zaistení. Ak by náhodou vlastník chcel napriek tomu nehnuteľnosť predať, potrebuje na to písomný súhlas orgánu, ktorý ju zaistil, čo sa, povedzme si úprimne, v praxi stáva len veľmi výnimočne. Pokiaľ ide o zaistenie hnuteľných vecí, ako sú napríklad autá, šperky alebo nejaké umelecké diela, tak tu je trestný poriadok celkom stručný. Odkazuje vlastne na primerané použitie ustanovení o zaistení inej majetkovej hodnoty. A k tomu sa dostaneme práve teraz. Tak a sme pri kategóriách, ktoré slúžia na to, aby zákon pokryl všetky možné formy majetku a situácie, ktoré môžu v praxi nastať. Sú to vlastne také záchranné ustanovenia. Čo je to tá iná majetková hodnota? No, je to veľmi široká definícia. Môže ísť napríklad o pohľadávky, patentové práva, obchodné meno, v podstate o akékoľvek iné právo, ktoré má finančnú hodnotu a nie je explicitne menované v tých ostatných paragrafoch. Tento inštitút tak dáva orgánom činným v trestnom konaní flexibilitu reagovať na rôzne formy majetku. A čo ak páchateľ stihol výnosy z trestnej činnosti minúť, alebo ich skrýl tak dobre, že sa jednoducho nedajú nájsť? Presne na to slúži zaistenie náhradnej hodnoty. Ak napríklad niekto z trestnej činnosti získal 100 000 eur a minulých, štát mu môže zaistiť iný majetok v tejto hodnote, napríklad jeho legálne nadobuté auto a pozemok. Kľúčové je, že sa zaisťuje iný, tak povediac čistý majetok páchateľa, ale len do výšky hodnoty toho pôvodného nezaistiteľného majetku. Na záver by som rád zhrnul kľúčové princípy, ktoré sa vlastne prelínajú všetkými formami zaistenia, o ktorých som dnes hovoril. Tieto princípy tvoria taký ochranný štít proti zneužitiu týchto naozaj mocných nástrojov. Základným kameňom je, že všetky tieto opatrenia musia byť v súlade so zákonom. Zásah ale nesmie byť len legálny, musí byť aj absolútne nevyhnutný a primeraný. Teda nie je možné zaistiť majetok v hodnote 1 000 000 eur pre nejaký trestný čin s malou škodou. O zaistení vždy rozhoduje prokurátor alebo sudca, čo zaručuje istú odbornú kontrolu. A samozrejme aj pri takomto zásahu musí byť vždy rešpektovaná ľudská dôstojnosť a súkromie. Týmto by som svoju odpoveď ukončil. Celá táto komplexná právna úprava nás však privádza k jednej zásadnej otázke. Je tá rovnováha medzi potrebou efektívneho vyšetrovania a ochranou majetkových práv jednotlivca nastavená správne? A sú tieto zákonné poistky v praxi naozaj dostatočné? To je už ale, myslím si, téma na ďalšiu diskusiu. Ďakujem za pozornosť.